Svetlo, tí ľudia, čo tam boli. Ale nové ruky, ne? Počkaj. Bomboš, ale fakt, daj ruku na to. Žiadne bomby na také. Počkaj, dozadu. Si kedy tvár, ne? Počkaj, ty si to... Skončite v Dunaji. Čo ti je? Máva ešte, poďme. Jaký cirkus? Šupko, čo pláva, ty kokot? Počkaj. A ty kokot, ty furt tak... Dobre, ale ty si uvoľni ruky, lebo ja sa potom neviem kryť. Nevádzem už nikto. Čo máš zavreté oči radšej? Čakaj, niekto nevypíšte okno, najkôr. Toč to. To sa nedá, počkaj, však ja som ti dal. Ne, ale si to nemáš nepoť, to stále sa brániš. Jaký pajac, ja to neviem. No me, poďte, ne. Však poď teraz ty capal, alebo niekto. Ego sa si vymente, ne. Čak, lebo ja to furt zatnem do piči a to už nemôžem. Jak držíš ty tú ruku, ty kokot, tak ho Taký červený hen. Nie. Ja? No, tuto celý. Nepôjde, čo nám dostal. Má by sa ísť okúpať teraz za to. No, teraz baňu. Vátuš, poď do piče, ty si bol fighter. Ne, choď s bombošom.